OK, takže ahojte ľudia, moje meno je Drax a dneska vás tu tam pri ďalšom videjku z jazdy na motorke, pohľad mojimi očami. Taký dlhší názov, ale ja to samozrejme skrátim. Dabujem to už 16. krát, prosím vás pekne, túto sekciu. 16 krát som sa zakoktal a 17. už to fakt nemienim dabovať. Takže vám poviem ešte niečo, čo som chcel do tohto úvodu povedať. Toto všetko, čo teraz vychádzajú, minulé videjko, toto videjko, čo teraz vyjde aj budúce, to sú všetko predtočené videá, však dole tu vidíte dátum. Áno, je to trošku naopak, takže si musíte otočiť telefón, alebo počítač, alebo celkovo, neviem, kde to kúkate, obrazovku si otočiť na šírku. Ospravedlňujem sa, ale vážne sa mi to nedá, alebo som ešte aspoň na to neprišiel, jak sa to otáča ten obraz, tak sa vám ospravedlňujem, dúfam, že vám to nebude moc vadiť. A to by bolo asi všetko odo mňa. Tu pozadí už vám beží videjko, budem vám do toho samozrejme aj dabovať, aby to nebolo čisto jazda na motorke a my už sa môžeme ísť pozrieť na videjko, takže užívajte. Takže guys, tu som išiel za kamarátmi, už sme sa išli stretnúť, tu som si frčal pekne po lúke, nejakých 40-50 a tuto na rovinke som si kúsok pridal, už som išiel cez 70, tak si to pozrite. Takže tu v tejto chvíli som zistil, že sú to asi moji kamarádi úplne není, že to sú nejakí náhodní ľudia, alebo mali dieťa, tak som išiel preč. No, tu už som čakal kamarátov, lebo už som tu čakal nejaký 5-6 minút, tak som si povedal, že asi niečo není dobre, keď mi 10 minút dozadu volali, že za 2 minúty prídu, tak som sa rozhodol ísť za nimi, ich skontrolovať. Trošku si to skipneme, lebo predsa len bola to dlhá cesta, tak dajme si tu nejaký timelapse a poďme sa na to kúkať. Tak, tu som pomaly došiel tam, kde chalani mali vychádzať a aha, čo som našiel na zemi. Čo to tu vidím, čo to tam je? No, išiel som sa samozrejme pozrieť, že čo to je. Chalanov síce nikde, ale našiel som aspoň tararararam, čo to je, samozrejme vlajka na auto. Tu som ešte nevedel, čo to je, ale zdvihnul som to, zistil som, že to je futbalový tím. Samozrejme, kto fandí futbalu, vie, čo to je, všetko. Ja futbal moc nie, ja radšej bojové športy, motocross a takéto. Jazdci adrenalinové, viete. Ale samozrejme ma napadlo najlepší nápad, keď som to našiel na zem, no nezeber si to. Tak za blaster som to zapnul a išiel som čakať tých chalanom. Oficiálne už sa mi neozývali 15 minút, takže vôbec som nevedel, kde sú. Takže som sa tu ešte chvíľku vozil, čakali ich, vyvolával im a my už sa ideme presunúť do času, do momentu, kde som ich konečne po 25 minútach stretol. Samozrejme nemôžem ešte zábery s vlaječkou, ako by to pekne vyjala. Vykajte na to, to je úplne cool. Išiel, ale vlaječka, jej. No dobre, stačilo záberov s vlaječkou, ideme za tými kamarátmi už. Tak, konečne som tu po nejakých 5-6 minútach a konečne som videl motorky chalanov, tak rozhodne som hneď išiel za nimi. Som ich išiel pozdraviť, opýtať sa, kde boli. Tu už vidíte prvého kamaráta za chvíľku. Tu bude, že Marek. Servus Marek a ešte čakáme Palčího, ten príde. Kde je Pelko? Vie sa, čo som našiel. Čo si taký zlý? Ty máš technickú poruchu, ja som mohnul ridítka pred chvíľu. Servus. Som našiel, ty kokos, v kaluži. Hen tam. Neviem, či sú ohnuté, ale už som si zvyknul na to. Som išiel takto, ty kokot.
Kúsek. Pozri, jak vyzerá. Tam na teba si udoval, že nech zastavíš, že pôjdeme henta, je. Aha. Nehovor. Dobre guys, aby toto celé videjko nebolo iba o opravovaní motoriek a čakaní kamarádov, tak poďme sa už presunúť na jazdu. Dobre guys, tu už ideme na voľnobehu, poriadne rýchlo, dole kopcom. Ideme prejsť na taký iný terén, na takú inú lúku a pôjdeme na druhú stranu a tam pôjdeme do poriadneho terénu, pôjdeme do vedľajšej dediny kopcom a tak. Takže bez ďalšieho zdržľavania poďme na to. No takže tu už pôjdeme pomaly do takého väčšieho terénu, do takého lesa a sami vidíte, ako zatiaľ ten terén vyzerá a bude vyzerať ešte oveľa horšie, tak sa máte na čo tešiť. Tak bez ďalšieho obkecávania poďme sa tam presunúť. Ideme vrcholčiť bodkom. Ideme vrcholčiť bodkom. Ale podľa. Tak, prvá zastávka za nami a tu sme si dali s chalami len takú menšiu pauzu. Slávnemu kopcu, ktorý aj v minulom videjku, k tomu dlhému kamenistému kopcu. Tu už prvý je Marek, druhý som ja, tretí je Palčí. A išli sme, pomaličky sme sa naháňali a dole sa stala taká menšia stranička, na ktorú sa ideme pozrieť. Tak poďme na to. Takže tu už začína to blato, tie jamy, tie skoky, takže reku, že to preskáčem jak minule, že? No ba, toj kokos, pozrite sa. No, takže som ju trošku oprel, tak trošičku a všimnul som si, že ak si sa mi hýbe blatník. To bude ešte neskorší problém. No, tu sme stretli ďalších dvoch kamarátov, išli sme z pump, chalani museli natankovať, tak sme povedali, že sa ideme odviesť všetci piati a tak toto nejak skončilo.
sme sa odviezli nejakú jednu jazdu, 10 minútovú sme si dali a tu sme si išli dať druhú pauzičku. Pekne na takúto veľkú lavičku sme tu postavovali motorky, by the way tu som natočil asi 2 videá, sa mi zdá aj short na YouTube som vydal a aj na TikTok, takže tak, tu sme si dali len takú menšiu pauzičku. Môj postavil aj chceme. Počkaj, není toto náhodou zvážnica? To je jedno, poď hore, ideme. No takto, na začiatok pre upresnenie, kamarát išli sme na slepo domov, sme nevedeli kade, ja som sa ponáhľal na autobus a išiel len tam, padol tam na motorke a teraz sa nevedel postaviť. No. Jau. No, tu sme sa konečne po nejakých 3-4 minútach čakania pohli. Sme išli naslepo po zvážnici, nikto nevedel kade, tu som sa ho zrovna pýtal, či tadial, či ideme rovno, išiel rovno, tak som išiel za ním. Vidíte, tu ma obieha pekne, už išiel opatrnejšie, už nelietal. A keď išiel, tak som išiel za ním a z nejakého dôvodu mi táto cesta stále bola povedomá. Nevedel som si spomenúť odkiaľ, ale stále som išiel len rovno a stále mi bola povedomejšia a povedomejšia a za chvíľku uvidíte prečo. No keď už sme prišli sem, už mi to bolo všetko povedomé, tadiaľ to chodím každý druhý deň na motorke, tak som museli hneď ako prvý a ja vás len nechám si užívať jazdu a zvuk motorky, lebo toto bolo extrém. Fakt. No tu sme boli viac menej skoro doma a ako som vám na začiatku hovoril o tom blatníku, tuto som zistil, že 3 šrobiky mi chýbajú a jeden tam drží. 3 zo 4 šrobikov mi chýbali, držalo to na jednom blatníku a som ho zase musel čakať a skúšal som aj či nemám defekt, lebo som na pekne podskočil, ale nemal som, tak sme šli ďalej. No, tu si poprosím potlesk, lebo až teraz som si uvedomil, že prečo som stále stal. Ja som stále stal kvôli tomu, že tam čosi furt syčalo a ja som strašne myslel, že mám defekt. Ale zistil som, že to boli listy, takže tak. Vieš, že sme? Taký Jerry. No. Doma!
Tu sme išli dole takým prudkým, fakt, že prudkým kopcom, není to dobre vidieť na kamere, ale bol prudký. A hore som sa díval na čas a som mal, že 25 minút do autobusu, takže som ho predbehnul, tu mi išiel do cesty, som ho predbehnul, som sa pustil a som neriešil, či padnem, či ja som sa hlavne ponáhľal na ten autobus. A ešte čo som zabudnul, ten kopec bol tak kamenistý, akože sami vidíte, jak ma tu klepe. A ešte plus ja som sa musel zbaliť, lebo ja som išiel na autobus a na vlak na internát, takže v podstate mal som nejakých 30-35 minút na to, aby som sa dostal domov, zbalil si veci a išiel na autobus, takže dosť som sa ponáhľal. A ako sami vidíte, po takémto teréne som si doslova trúfnul, no. Tu bola taká menšia prekážka, končila tu cesta a bol tu drevo, ale poradil som si s tým pekne. Tu som si s tým pekne poradil, som to obišiel a tu som si uvedomil, že jak si za mnou kamarát. Tak sme sa ešte nejaké 2 minútky hľadali, ale v pohode sme sa našli. Som si skontroloval defekty, ešte nemal som nič a stihol som aj autobus, všetko na pohodu, ešte mi aj čas zostal, takže ja som rád, že ste pozreli toto videjko, ak sa vám páčilo, budem rád za like, odber, koment a dajte mi prosím vás ešte aj follow na Instagram a follow na TikTok. Mám nový Instagram účet, mám tam cez 800 followerov v tejto dobe, čo natáčam videjko, čo striham videjko a na TikToku mám niečo cez 100. Takže budem rád, ak mi dáte follow a my sa vidíme spolu pri ďalšom videjku, takže ahojte, žite dobre a majte pekný deň.